Takže dobré ráno. Nejaký som indisponovaný, čo sa týka hlasov, ale prekonám to. A ďakujem. Nepijem vodu. Dovoľte, aby som vás na chvíľočku zdržal. Takže nesteroidné protizápalové lieky, jak jahne. Určite len krátky úvod. Poznáte to všetko veľmi dobre, stretávate sa s kiahňami, ja už takmer nikdy. Áno. No a samozrejme, že väčšinou tí deti majú jednoduchý priebeh a vyzdravia sa, je to všetko v poriadku. Áno. Samozrejme, ako to prebieha, ako to zvládajú, závisí od mnohých faktorov, ale tie najdôležitejšie sú vek a imunita. Samozrejme teda, už som prejudikoval z toho, že existujú rizikové faktory, ktoré môžu ten priebeh ovplyvňovať a ten priebeh je komplikovaný, môže končiť rôznymi ďalšími pridruženými ochoreniami. Tak opäť poznáte veľmi dobre všetky tie rizikové faktory, takže to môžeme opäť prejsť. Teda nie všetky deti majú jednoduchý príbeh s niekoľkými výrážkami. Čo ich najviac obťažuje, určite viete, áno, vysoká teplota a srbenie. No a samozrejme, že vysporiadať sa s týmto nie je vždy jednoduché a hľadajú sa rôzne metódy, ako to ovplyvniť, ako ovplyvniť teplotu, ako ovplyvniť tie výražky, to srbenie. V diskusii môžete povedať svoje názory na to. Áno. Ale teda prečo pri tej teplote nepodať ibuprofén? V tých príbalových letáčikoch, keď si ich pozriete, nájdete tam to upozornenie, to neodporúčané podávanie ibuprofénu. Ja ale chcem upozorniť na to, že mnohokrát ani nebudete vedieť ovplyvniť, či to dieťa dostane ten ibuprofén pri tej teplote, alebo nie. Pretože to je rozhodnutie rodičov. Rodičia často to nebudú ani konzultovať s vami a podajú. Takže čo vlastne sa potom stane? Tie nesteroidné protizápalové lieky majú celý rad účinkov na úrovni rôznych etáží, rôznych tých pôsobkov, ktoré ovplyvňujú imunitu. Tu sú uvedené, áno, nechcem vás úplne dopodrobná s tým oboznamovať. Najdôležitejšia tá vec, ktorú oni robia, je, že inhibujú cestu cyklooxygenázu, áno, tvorbu prostaglandínov, ktorých je celá rada a majú rôzne účinky. Podporujú zápal, bolesť, ovplyvňujú homokoaguláciu a podobne. Teda pokiaľ dám tento liek a do terénu, ktorý je povedzme ovplyvnený vírusovou infekciou, nevieme presne, jak to dopadne. Áno. Preto je lepšie tých rodičov predsa len upozorniť, že by bolo dobre, keby používali iné antipyretika ako než ibuprofén. Tak možno globálne povedať, že každá vírusová infekcia, nie len varičela, ovplyvňuje tú imunitu a môžeme to zjednodušene povedať, áno, že dochádza až k paralýze tej imunity. Áno. Čím viacej vírusov, to je krásne, ale pre intenzivistov je to veľmi dôležité. Čím viacej vírusov tam hrá úlohu, áno, tým môžeme predpokladať oveľa väčšiu paralýzu tej imunity. Tak čo môže urobiť teda ten ibuprofén? Na základe toho jeho pôsobenia v tej imunológii, v tej imunite, tá najzávažnejšia vec, ktorá vzniká, sú vlastne ochorenia, zápaly kože, mäkkých tkaní, ktoré môžu byť až tak vážne, že vzniká nekrotizujúca fascitída, čo je ochorenie, ktoré môže končiť až smrťou, keď je neskoro rozpoznané, keď je nesprávne liečené. Takže ideme k tomu, aby som vás presvedčil aspoň čiastočne, že je to fakt vážny problém. Na tejto kazistike by som sa to pokúsil ukázať. Áno, 6-ročné dievčatko prichádza do nemocnici, je prijatá kvôli tomu, že mala dehydratáciu, hyperpirexiu, áno, a samozrejme ju ten exantém svrbel, áno.
v tej rajónnej nemocnici sa veľmi o ňu starali, dali samozrejme antipyretikum, áno, ale to ešte doma jej matka dala ten paracetamol plus ibuprofen. V tej rajónnej nemocnici samozrejme riešili, keď si videli, že to je dehydratované dieťa s hyperpirexiou, tak už dali aj antivirotikum, čo není bežné pri jednoduchom priebehu tých kianí. V tej rajónnej nemocnici ale veľmi rýchlo zistili, že vzniká zápalové ložisko, taká flegmóna v oblasti gluteálnej, áno, čo je veľmi nepríjemné, lebo tam sú potom zóny, ktoré veľmi zhoršujú to nepohodlie toho dieťaťa. Mali zovstup tých zápalových parametrov, dali správne antibiotika, áno, a pretože mali podozrenie, že môže to zapálenie tých mäkkých tkaní prejsť do nejakej vážnejšej veci, tak to odoslali na našu detskú chirurgiu, áno, aby to skontrolovali. Dieťa ale skončilo u nás, áno, pretože chirurgovia to pozreli a povedali, že zatiaľ není treba žiadnu nejakú intervenciu. Teda my prijímame to dieťa ako komplikovaný priebeh varičely, áno, rozvoj flegmóny a u nás už boli jasné známky sepsy, septického šoku. Áno. Tak, není to veľmi dobre vidieť, ale proste vidíte, že v tých takých zónach okolo zadočka, áno, okolo genitálií bola tá koža veľmi zapálená, bolestivá, áno. Tie vyšetrenia, ktoré urobili chirurgovia, ale neukázali, že by tam bola nejaká nálož nejakého hnisu v podobe abscesu, fasciitídy a podobne, tak sme to liešili len lokálne, áno. Vidíte, tu sú parametre, áno, ktoré svedčia na ten veľký zápalový proces, podávame IVIK, áno. Napriek tomu, že mala antibiotickú liečbu, tu sme nemenili, s ktorou prišla. Bola hemodynamicky instabilná, museli sme dávať katecholamíny, áno. A keďže tá oblasť bola veľmi taká s podozrením, že by mohla byť nejaká infekcia z oblasti zažívacieho traktu, tak sme urobili samozrejme mikrobiologické vyšetrenie a dokázali sme, že tam funguje ako patogén najpravdepodobnejšie Enterococcus faecalis, čo je normálny mikrob, ktorý žije v hrubom čreve, áno, ale keď sa niekde usídli inde, ako je jeho prirodzené prostredie, tak robí závažné infekcie. Na základe konzultácií potom my máme výborného farmakológa, sme zmenili tú antibiotickú liečbu a treba povedať, že po zmenení tejto antibiotické liečbe sa stav veľmi rýchlo upravoval, neupravil. Tak toto mi nevyšlo, som si myslel, že vás tento obrázok chytí za srdce, lebo tento obrázok má vlastne ukázať, že existuje nejaký Eagle efekt. Existoval nejaký pán doktor Harris Eagle, ktorý zistil, že niektoré mikróby, áno, sa v tom raste dostanú v tej rastovej krivky do stabilnej fázy, kedy už nevznikajú viacej, áno. Vtedy prestanú produkovať, áno, ten proteín, ktorý viaže penicilíny, a teda prestanú fungovať beta-laktámové antibiotika a teda ten účinnosť tej liečby je žiadna. Čo sa pravdepodobne stalo, to je hypotéza, na základe nezlepšenia stavu po tej liečbe, ktorú dali v tej rajónnej nemocnici. Syndrom toxického šoku som tu už prednášal, ale len pripomínam, že takýto priebeh varičely s vznikom takéto flegmóny je veľmi vzácny a chvíľu sme museli odlíšiť, či není náhodou to syndrom toxického šoku, ale ten vyvolávajú stafilokoky a streptokoky a my sme mali samozrejme ten iný mikrob. Takže podarilo sa mi udržať tempo, podarilo sa mi udržať čas. Neviem, či som vás
dostatočne presvedčil, že ibuprofen nepatrí dieťaťu, keď má varicelu. Ďakujem pekne.